Kým počas Vianoc sme museli oželieť snehovú nádielku, Perimbaba si to v týchto dňoch poriadne vynahrádza. Kým radosť z bohatej snehovej periny majú hlavne tí najmenší, cestári, ale aj väčšina obyvateľov sa pustila do veľkého boja so snehom. S príchodom nového roka sa zima naozaj ukázala v plnej sile a prakticky každý deň nás zasypáva snehom. Ide o jav, ktorý k tomuto ročnému obdobiu patrí. No je pravda, že v niektorých častiach Slovenska množstvo snehu výrazne komplikuje železničnú či cestnú dopravu. V našom meste našťastie k žiadnym extrémom nedošlo, no s množstvom snehu bojuje kto a ako môže. V meste Martin už od decembra prebieha zimná údržba na základe operačného plánu zimnej údržby pre roky 2018 a 2019. V rámci tohto plánu sú všetky komunikácie a vozovky rozdelené do niekoľkých kategórií. V prvej a teda najdôležitejšej kategórii sú komunikácie, na ktorých sú zabezpečované spoje mestskej hromadnej dopravy a kľúčové cesty mesta. Následne s nižšou prioritou sú upravované cesty v kategórii 2, 3 a 4. V prípade, že teda dochádza k výraznému sneženiu a hustému sneženiu, mesto prioritne na základe operačného plánu zabezpečuje zjazdnosť ciest prvej kategórie. Je nevyhnutné zdôrazniť, že mesto Martin nie je správcom všetkých ciest v meste Martin. O zjazdnosť komunikácií, ktoré prechádzajú centrom mesta, ciest prvej triedy, sa stará Slovenská správa ciest. Zimnú údržbu v aglomerácii nášho mesta zabezpečuje spoločnosť Brandner Fatra prostredníctvom dispečerov nepretržite 24 hodín. Spoločnosť má pre výkon zimnej údržby k dispozícii celkom 23 mechanizmov a 800 tón inertného posypového materiálu a rovnaký počet posypovej soli. Aj keď by sme všetci chceli, aby v prípade sneženia boli všetky cesty, po ktorých ideme my, práve v tej chvíli upravené, treba povedať, že úlohou zimnej údržby je hlavne zmierňovanie závad v zjazdnosti. Mesto Martin robí všetko preto, aby bola zabezpečená predovšetkým zjazdnosť komunikácií, na ktorých operuje mestská hromadná doprava. Radi by sme upozornili všetkých obyvateľov mesta Martin, aby neparkovali svoje motorové vozidla na miestnych komunikáciách a na chodníkoch pred rodinnými domami, kde prebieha zimná údržba. V takomto prípade je značne skomplikovaný prejazd odhŕňacích vozidiel a následne môže dôjsť k škodám na majetku či bezpečnosti obyvateľov mesta Martin. Je možno z pohľadu mesta také odporúčanie aj v tom zmysle, aby možno mnohí vodiči, ktorí si netrúfajú v takomto počasí sadnúť za volant, využili radšej mestskú hromadnú dopravu? Samozrejme, je na každého osobnom zvážení, aby vedel, aké sú jeho schopnosti a spôsobilosti, predovšetkým v takejto skomplikovanej dopravnej situácii a v prípade, že sa necíti, respektíve tie cesty naozaj nie sú úplne v 100% stave, by sme boli veľmi radi, keby sa vodiči rozhodli používať mestskú hromadnú dopravu. V situáciách, keď sme bezmocní voči prírode, si často svoju zlosť vylievame na sociálnych sieťach. Tie sú aj v týchto dňoch zaplavené často aj oprávnenou kritikou na kompetentných, hlavne čo sa týka údržby a priechodnosti chodníkov. Čo sa týka novej úpravy zákona, mesto zodpovedá za odhŕňanie chodníkov pred bytovými domami a rodinnými domami, ktoré sú teda súčasťou komunikácií, za ktoré zodpovedá mesto Martin. V prípade, že obyvateľia majú nejakú pripomienku alebo podnet na nedostatočné vykonávanie zimnej údržby, môžu kedykoľvek kontaktovať vedúceho zimnej údržby na čísle 043 4211333, respektíve prostredníctvom e-mailu. Infolinka je k dispozícii non-stop. Dnes ráno sme sa aj s našou kamerou presvedčili, že medzi ľuďmi stále existuje spolupatričnosť a solidarita a je množstvo takých, ktorí sa na miesto sťažovania si a čakania na pracovníkov mesta sami pustia do roboty. Na druhej strane, aby sme boli objektívni, mnohí inú možnosť ani nemajú. Prosím vás pekne, včera som mal záchranku a mal som čo robiť im, urobiť vchod tu. Tu aspoň poriešiť, prosím vás pekne. Nemám proti ľuďom nič, hej. Aby si to autičko, ten kolega dá si dovnútra. Ten si dá dovnútra, hej. A ja si dám, keď jazdím. Aby toto tu bolo voľné. Aby sme boli a žili ako ľudia. Akurát si idem do roboty pre Bobcat a idem aj synovi jednému, druhému aj pred sebou odhrnúť. Prečo nepočkať, kým to urobí mesto? Tak vidíte, aká je kalamita je teraz a skutočne veľa snehu napadlo. Nestihajú robiť cesty, a nie to ešte chodníky, takže nebolo na výber. Vidím, že to je potreba. Potreba človeka, akým vládzem. No tak, no, dokedy budem môcť, tak dotedy pomáham. Tu je taká ulička starších ľudí a tak ďalej. Potrebuje nielen pre seba, ale aj pre ľudí, ktorí sa tu presunujú s deťmi, s kočikom a tak ďalej. Čiže aby aj tie chodníky boli odhrnuté. Áno. No ťažko, som stará, nevládzem sa proti tým snehom.
Chodí, ale dneska ešte neboli. Už odhrabával ten taký malý traktorček, neviem, ako sa volá ten prístroj. Tu neodhrňajú na chodníkoch, ale tuto odhrňajú aj dva razy, aj tri. A ešte aj v noci počuť, takže je to dobré. No ale už zase navadilo sneho a koľké kopce. Je to vlastne na každom, ako sa k tomu postaví. Samozrejme, že to aj susedom vždycky hovorím a hovorím, idem do roboty pre Bobke a odhrniem tu pred troma barákmi. Ja som z Necpal, u nás tá údržba je celkom dobre zabezpečovaná, ale tu v Martine nie je to, kto vie, čo tie cesty, to padá a je to zlé podľa mňa. Málo odhrňačov. Včera som šla tiež domov a jeden jediný som stretla cestou pri Priore bývalom. Takže nie som spokojná, bohužiaľ. Pozeráme, že ste si miesto chodníka vybrali cestu. No, lebo po chodníkoch sa chodí veľmi zle. Jak viem, že mesto má veľa roboty s tým, ale keby každý chytil na chvíľku svoju lopatu, ak ho nemá, a ja mu ho požičiam.